Rozdá sa mi to, alebo máš doma dinosaura? Mám doma dinosaura, ale iba kostru. Môžem si tu sadnúť? Môžeš, ako doma. Má tento dinosaurus nejaké meno? Má meno Alex. Ten veľký Alex? Mhm. Ten nižšie, jak sa volá? Ten nemá meno. Môžeme ho nejaké vymyslieť? Ale vieš čo, takto, to meno Alex, to má nejakú konotáciu s normálnym biologickým pomenovaním, lebo to je Allosaurus. Čiže Alex je tak akože nejak to, aspoň prvé písmeno je rovnaké. Toto je Ceratosaurus, to znamená, že to je rohatý jašter, Ceratus sú rohy, má také 3 rohy tam na tej hlave, vidíš? Aha, Čiže vidím. tak skôr by mi napadlo niečo také podobné, že nejaký Belzebub alebo niečo podobné, Satan. Keďže je to rohaté Tak zvieratko. budeme ho volať, že Lucifer. Lucifer, dobre, to sedí, to by mohlo byť.